Puste cudzinca. Nahradí ho moja žena. Bohovia! Kladieme pred vás toto milosrdné srdce. Príjmite krv za krv a ochránte nás dvojnásobne na veky. No tak? Nemôžem. Zvyky treba dodržiavať. Rozhodla sa tak sama. Treba jej vyhovieť. Bohom bude jej obeta milá. Nemôžem. Hreš, aspoň raz v živote poslúžiš niečomu dobrému.